Čas ubiehal a po modrých zajacoch, ktoré chceli, aby im Emil Pampúši každý večer zasial kapustu do svojho zázračne úrodného močiara, nebolo ani chýru, ani slichu. Ba ani ich advokát doktor Leo Králik sa už neobjavil. A tak Emilko zabudol na všetky nepríjemnosti a začal sa venovať zvláštnemu pokusu. Keď vyrástla kapusta, nemohli by aj halušky. Prosím, tak takto kvitnú kapustové halušky. Uf. Ty potvora jedna! Kto by si to bol pomyslel? Čo keď je to mesožravá rastlina? A chce ma zjesť? Brr! A to bude pán doktor Králik. No počkaj, veď ja ti osviežím tie tvoje návštevy. Doručujem doporučený list. O, pardon. Vážený pán Pampúšik, chceli sme s vami vyjednávať po dobrotky. Neocenili ste však našu dobrú vôľu. O tejto chvíle sa vás budeme snažiť vystradiť z Ježindolu všetkými možnými spôsobmi. Zastúpení zajacov, Judr, Leo Králik, vlastnou rukou. Nedajú pokoj a nedajú. Ale uvidíme. Počkať. Keď chcel ten haluškovník polapiť mňa, prečo by nemohol aj zajace? Si raste, miláčikovia. Len chytajte okolo seba všetko, čo sa dá, ale mňa vynechajte.
Čo nevidieť tu budú ušiaci, to bude niečo pre vás. Pam, param, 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 pa, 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 pa. Z tej potvory sa nakoniec vyklula celkom užitočná vecička. Len, že som sa oslobodil. Ale vám sa to nepodarí, loptoši ušatý. A tak si Emilko vypestoval okolo Ježindolu hradbu proti zajacom. Veľmi nebezpečnú, veď chýbalo len málo a sám by v nej uviazol. Teraz už môže pokojne leňošiť a driemať. A čo zajace? Kto do zajtra počká, určite sa dočká.